Ciao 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 Will, backrooms, then two backrooms. Aha! No. Doufám, že ještě já neplejnu jistě. To není hotové tým. To. Pum. A k to mám urobiť? Body contrast. Body color. Model. Something. Tato entitativna. No a kolik půjde, tak by nějaké roky a je to tato entita. Můžete se aj prebuknout von. Kamoši. Dobré. Stláčal, alebo čo? A už nekrič. Dobré. Dobré? Kľud. Keď niečo je nejaký problém, tak kľud. A nekrič. Môžete sa ako správať? Čo je toto? Počuješ ma? Nedalo sa mi... Pozri sa na mňa, keď sa s tým môžem správať. Čo to je, ako sa správaš, prečo sa tak správaš, že... Aký máš k tomu dôvod? Prepáč mi to, tato. Prepáč. Nie, to nie je to, že prepáč. To nebolo prvýkrát. Dneska ťa už tam v izbe som už dosť dlho a už niekoľkokrát sa takto vybuchol. Si závislý na počítači? Chodíš na niečo nie? Mrzí ma to. Mrzí ma to. Trošku moc. Moc? To je trošku veľa, tak. A on piješ? Vôbec? Spagety si nejedol, na čo som ich robil? Lebeker. Nechcem ťa ani počuť, keď je. Tak si daj pozor, nekrič. Keď budeš nejaký problém, tak ma zavolaj. Priaznivo sa vyvíja aj inflácia v rámci krajín
platí jakýsi euro. V tomto roce to je platí jemerejko. Jaj. A Evropská centrálna banka to je vyhlásila, že už neplánuje ďalej spíšnovať zdravou politiku. Je to hodně dostatní platí eurozóně na 2%. A pomůžu se pozrieť, kde je láva. Shift to speedrun. Jo, day night can be speed. Ano. Yeah. Preto jsem dal baterku, lebo někdy urobí toto. Dám day night. Chápete? No, budu plavit za hrobko. No, budu, hej. Ale tuto entitu nesmím. Idem si dát, dobře. Nejdem za tým na to, že budu dva uchopovali. No. Miller. Ale oni... Oni jsou v této chodbě. Oh, moje bůh se nám napadlo. Dude, zombie. Jet. Hodí se zombík do backrooms. No prečo nie? Do green, drill angle, zombie. A dáme zombíka po mape. No prečo nie? Googling zombie. Googling zombie. Zombík. Po 15 hodinách mu dali kúpať. Ja nevidím, čo to je ešte. Dead guy. Dáme tu aj dead guy. Yes. Yeah, toto sa hodí do backroom. Yes. Hoppa. Máme tu. Ej, a nie, tu. Tu nie, tu nie. Tu. Áno, áno. Šuk tým Smílerom. Ja neviem, kde boli tie Smílery. Tak pôjdem ho. Aha, tam, tam. Aj, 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 približo. Jop. To pre deti, čo majú 3 alebo 2, tak to bude veľmi strašidelné. Budú úplne kričať, lakať sa. A úplne super scary to bude. Ja toto monstrum dám niekde. Ma napadlo, alebo v backroom sú monstra. No. Hmm.
ten, kdo je profík, tak tu je obíčko. Treba dať tam len lávu. Bum, láva. Rejtslava? Dobre, áno, toto je áno. Wow! Tak toto áno. Wow. Úplne, ako je to horúce. Wow. To... Lava blok. Rejtslava. Lava zombie. What? Ha? To si to potom dám. Dobre. Toto bude perfektné, dude. Ešte. Nějaké bloky. A ty si ho hodil. Ja neviem, čo tu dám. No, tak dám pár. Teleport parts. Vám ukážem, ako to dokončiť. Beach Giver Park. Ja som to omylom, prepáčte. Vám.
To nikde, to zruším, dobré. To, no já jsem u toho panáka. To je to monstrum. Hej, kde jsem to dává? Jo, tu Anto dolaví. Obytel, ježiš, to je veľmi ťažké. Dobre. Otázka duševného zdraví a deti mladých ľudí je asi najväčšou výzvou, ktoré Slovensko čelí. A po tragických udalostiach, či už na Slovensku, ale predovšetkým tých, ktoré sme nedávno videli aj v Českej republike, si musíme povedať, že toto musí byť spoločenskou aj politickou prioritou. Po ukončení zberu dotazníkov na základných a stredných školách bude zariadené... Ove veľmi veľké! Transform. Unibom. A to je čo, Robko? Čo? To sú mobily? No. Hej. A na ten druhý si to už kúpil? Nej. No, ako trochu krát asi spadnem. Lebo ja nie som taký dobrý v obíčkach. Kde to je? Kde to? Čo to je? Je. No, nie. Poď hor, mi sa to úplne seká. Hitpa. To je roblo. To sa hodí. Hopa. A myslím, že mám hotové. Esmilorov. Ja viem, prečo som dal Esmilor, ale je to môj obľúbený monstráko. Smilery. Sú veľmi cool. Čecha by znamenala. No. No ten to veľa urobil. HD admin. Boom. Aj, aj. Huuu.
že tam mohl tu toho láva zombi robu scary sky go and delete. No, to není také strašitelné. Vidí asi čtvrté. Delete. Nighttime sky. Ne, já jsem tutor. Ty čo to je? Bere. Hale admin. Lava. Pojďme se pozrieť na toho lava zombie. Ještě tam pridám. To je zombie. Lava zombie. Počkej, čo? To je lava zombie. Takže lava. Lava. Co to? A, to mi stačilo delete. Kde to bylo? A, to je... Co to je scary? A, to je mě lava zombie. Lava zombie. Dám sem. Lava zombie. To je. Ten to má aj životy. A čo scary. To moc to je scary. Tam nie. Pies. Čo som ti dal? Ja som ho dal. On tu nie je. A. Lava zombie, lava zombie, lava zombie, lava zombie. Hí, tu je! Kopítaj! Zas tu! Lepočka, ako ho zavíjeme? Ráno začali na osobné 2 mesiace rásť a rastu v tejto okolo
zase. Prečo som taký pip? Ed. No. A on je niekde. On je naček tu. Sword. Sword, áno, takto. Sword power epic sword. Dobre. Je to tu. Čo to? Ha, a je to da. Aha, to je to da. Áno, to je da entita. Ztratil. Stop, stoj. Checkpoint, jop. Yes. Ještě zvon. Píš to jako gun teraz. Gun. Admin gun. Ako to, prečo to môžem zas posúvať? To... No konečne. Čo to bolo? Ešte... Gun? Broken gun pistol. Yes. No to by malo stačiť. No, tak poďme. Máme pištole. A to. Na malo hitov.
čo to? Tomčan, Dugan. Aha. Working the gun. I ten, ano. To je ono. Minikon, tak to daj sem do hry. Vole, daj fakt. Minikon. Minikon. Je to už stačí, no nie? Hopa. Dobre. Pomeň. Až admin gun. S týmto zvolám jednoducho. Torpédo. Oh.
na jeden. Thank you.
co mohl přidat? Open gun, spamler, admin gun, ticket gun, laser gun. A tam jsem to. Pome. Já po... Počkej, čš...
Já ho zabil Smílera. Teraz.
jo, zabitý. Yeah.
On tento je broký. No, nevím proč. Zabít ten divec, to zvěra na mě nevybavilo. Můžeš zabít aj tieto monstra. Ako vidíš, že som zabil Slayera. Tak. Áno. Ale ja by som si nebol, ale ja radšej už deletnem toho. Už ma hneváko na mňa vybafá. Fakt ma to hnevá. Nebol. Tu je dead body. Kde bol? To sú zombíci. Tak nejde tu. Tu je. Kodám, já ho dám potom na Trumpsnu Entities. No ako predtým ste videli, že môžete aj zabiť aj Smilera. Ale dávajte si pozor. Musíte vám v tejto hre pištol, aby ste ho zabili. Čo? To ukončím. Osmička. Prečo? Ale ty zaslouží, tak robu.